Tak toto bolo naozaj rýchle. Z obývačky priamo na svah doslova za pár krokov. Vítajte v zimnom Demenová rezorte. Čo všetko tu nájdete? Začneme napríklad týmto viac než 800 metrov dlhým lyžiarskym svahom. S 2 vlekmi, umelým zasnežovaním i večerným osvetlením. Nachádza sa priamo v centre areálu, takže klipsne lyžiarok si môžete zapínať skutočne tak povediac z pohodlí domova. Pre deti je tu pripravený detský vlek spolu s lyžiarskou školou a skúsenými inštruktormi a nechýba ani požičovňa lyžiarskej výbavy. 3-hodinový skipas máte každý deň v cene pobytu. No a ak by ste chceli lyžovať viac, ako ubytovaní hostia máte na skipasy zaujímavé zľavy. A ak vás viac lákajú väčšie svahy, top stredisko Jasná je vzdialené len asi 15 minút jazdy autom a niekoľkokrát denne tam premáva aj bezplatný skibus. Čo ale robiť, pokiaľ ste rovnako ako ja nelyžiar? Žiadny problém. Takisto sa môžete zveriť do rúk miestnych lyžiarskych inštruktorov alebo sa venovať iným aktivitám v rezorte. A tých rozhodne nie je málo. Deti určite ocenia bezpečný priestor na sánkovanie a snowtubing, či obľúbené a celoročne otvorené 3D bludisko Fun Center. Všetko v cene pobytu. A svojich potomkov môžete pokojne zavesiť na krk aj animátorom a vy si tak užívať čas len pre seba. Napríklad pri kvalitnej gastronómii v jednej z 2 rezortných reštaurácií či v štýlovom cocktail bare. Alebo si môžete odpočinúť vo wellnesse. 3 druhy saun, ochladzovacia kaďa, najpov kúpel či ľadová sprcha sa určite budú hodiť nielen na relax, ale aj ako podpora regenerácie po dni strávenom na lyžiach. A zajsť si môžete aj na masáž, thajskú, relaxačnú, športovú, antistresovú a ďalšie. Výber je naozaj bohatý. A pokiaľ doma pravidelne navštevujete fitko, vy ste z rutiny nemusíte ani počas dovolenky. Zopár strojov a nejaké železo nájdete aj priamo v areáli wellnessu, pričom vstup do wellnessu aj do fitka máte takisto už zahrnutý v cene pobytu. Čo sa týka ubytovania, tak možnosti sú tu naozaj široké. Vybrať si môžete od základných apartmánov pre 2 osoby, cez rodinné mezonetové apartmány vhodné napríklad aj na pobyt v širšom rodinnom kruhu, až po samostatne stojace chaty s vlastnou saunou a výrivkou, ktoré poskytnú útočisko aj skupinám do 12 osôb. Ak máte malé bábätko, rezort vám za malý poplatok poskytne aj detskú postielku a mnohých určite poteší aj to, že v niektorých apartmánoch sa dokonca môžete ubytovať aj so svojím domácim miláčikom. Samozrejmosťou je aj bezplatné parkovanie priamo pri ubytovaní. Čo teda dodať na záver? Demenová rezort, zariadenie špecializujúce sa hlavne na rodiny s deťmi, má rozhodne čo ponúknuť aj v zimnom období. Deti aj dospelí, muži aj ženy, športovci aj relaxátori, každý si tu niečo pre seba nájde. Ja vám ďakujem, že ste si toto video pozreli až do konca a idem sa učiť lyžovať. Držte mi palce. Modrý koník SK. Sprievodca tehotenstvom a materstvom.